Tak, a teraz si skúsme sa zamysliť, lebo to vyzerá trochu čudne, táto vec. Vyzerá trochu čudne, ale istá pravidelnosť tu je. Hej, vidíme, že napríklad tieto body, tie, čo ležia na x-ovej osi, sa pravidelne opakujú. Ako často? No je tu taký rozdiel, že... Táto vzdialenosť je 180 stupňov. To isté platí aj pre túto vzdialenosť, že je 180 stupňov. Takže zdá sa, že tá pravidelnosť bude 180 stupňov. Každých 180 stupňov sa bude čosi meniť. Tak ja skúsim urobiť takú hypotézu, vysloviť, ak to bude minus 180 stupňov, že ďalší bod bude ležať tu, v minus 180 stupňoch. A zdá sa, že aj tieto body nespojitosti, rozdiel medzi nimi je 180 stupňov, lebo 270 minus 90 je 180. Takže predpokladám, že v minus 90 stupňoch, keďže chcem ísť 180 dozadu, bude tiež taký bod nespojitosti. Mal by som stať asi hrubšiu. Sa mi to celé pohlo. Tak, dobre. Ospravedlňujem sa, niekedy sa to stáva. Takže urobíme prerušovanú čiaru v minus 90, lebo predpokladám, že tam bude tiež bod nespojitosti. Dá sa to overiť, keď si dáme sinus 90, minus 90, musím dať, minus 90, lomeno kosínus minus 90. Má error. Takáto kalkulačka dá error, pretože na pozadí je delenie nulou. A presne to vychádza, je to ten bod nespojitosti, ktorý takto zvýrazní. A zrejme to sedí, zrejme to sedí. Takže ja predpokladám, že ďalšie body tuto do lava pôjdu rovnakým spôsobom ako tu. Čiže minus 30 stupňov bude minus odmocnia z 3 lomeno 3. Čiže to bude bod niekde tu. Tam, kde je minus odmocnia z 3 lomeno 3. A ten ďalší bod minus 60 stupňov bude na úrovni minus odmocnení z 3. Takže niekde tu. Zrazu tam začína byť vidno nejaký pattern, nejaký vzor, ktorý sa opakuje. Skúsim to isté načrtnúť aj na pravú stranu, či ďalšie body by boli asi tu. No a ostáva taká otázka nezodpovedaná. Ja skúsim teraz pridať ešte nejaké body navyše. Dobre, sme si tmavšiu modrú. Skúsime pridať 15, prípad 15, skúsime pridať prípad 45 a prípad 75. Čo sa vtedy vlastne stane? Aké tam budeme mať hodnoty? No dobre, tak to skúsim dať tu. Sinus 15 lomeno kosínus, vychádzam z toho vzorca, ktorý sme vyskúmali, 15. 0,2679. Dobre, skúsime to ešte vo Wolfram Alpha, povedzme. Dúfam, že odozva bude dosť rýchla. Takže sinus 15 stupňov lomeno kosínus 15 stupňov. Teraz to zapíšem takto. Videli sme tam tú istú hodnotu chvíľku. Dúfam, že to pôjde rýchlo, lebo chcem sa dostať k tomu zlomku, aby som ho mohol na y-ovú os znázorniť. Ale v zásade 0,27 znamená, že ak tu je polovica, tak to bude niekde tu. Čiže to bude niekde na tomto mieste. Čiže 15 bude znázornená sem. Čo 45? Keď Wolfram Alpha sa spamätá, skúsime znovu sinus 45 lomeno kosinus 45 stupňov je 1. Je to jednotka. Takže v 45
Dám trošku tenšiu, lebo to je moc hrubé. V 45-ke to je jednotka. Dobre. A v 75-ke no, Wolfram Alpha dáva request timeout, takže asi majú nejaký problém. Nevadí, aj to sa stáva. A sinus 75 stupňov lomeno kosínus 75 stupňov je 3,732 a tak ďalej. Hej. Čiže 3,732 to bude niekde na tejto úrovni. Sa mi to trochu hýbe. Tak, 3,732 bude niekde tu. Čiže 75 stupňov, keď si vyniesieme nahor a túto vypočítanú hodnotu sem, takže tento bod bude tu. No, už to začína byť zaujímavejšie. A keby sme takto pokračovali ďalej a drobili jednotlivé tie x-ové hodnoty a skúmali stále bližšie a bližšie k sebe, tak my sme prišli na krivku, ktorá vyzerá nasledovne. Vezmem si povedzme túto modrú, alebo takú fialovú modrú. A ona ide cez tie body takýmto spôsobom zvláštnym. Smerom nahor a smerom doľava za tú y-ovú os pôjde takýmto zvláštnym spôsobom. To by sme odhalili. A zároveň by sme odhalili aj to, že to isté sa deje aj v ďalšej časti toho súradnicového systému, rovnako aj nahor, aj nadol. To isté sa deje aj tu. A to isté sa deje aj na tejto strane. Takto. A tak ďalej. A to isté sa deje aj tu, na tejto strane. Nejdem to tam už nazorňovať celé, lebo by som to neurobil úplne pekne. Ale v zásade vyzerá to nejak takto. No. Čo vlastne znamená táto časť, táto časť grafu? Počkej, dám tam trošku väčšie zvýraznenie. Takto. Čo vlastne znamená toto? Alebo táto časť, hej? Tak toto zvýrazníme od tej nuly. Alebo je to aj tu. Opakuje sa to pravidelne, keď si všimneš. Opakuje sa to aj tu. A tak ďalej. Čo vlastne to znamená? Znamená to, že keď si znovu zoberieme tú os, to je moc hrubá, tú os X a na ňu si nanesieme body AB, Ačko. My sme skúmali prípad, keď to Bčko sa točilo vlastne týmto smerom nahor od osy X, že začína nahor. Ale keď to Bčko bude rotovať okolo Ačka smerom nadol, týmto smerom, tak vlastne dostávame akoby opačný smer. Ideme opačným smerom. A to je kladná orientácia, to je záporná orientácia. Jedná sa o orientovaný uhol. Orientovaný uhol. Takže my v podstate, keď ideme do minusu, alebo ideme samozrejme do minusových hodnot, tak ono dá sa na ten bod B pozerať z dvoch strán, že sa otáča kladným smerom alebo záporným a samozrejme vždycky nadobúda aj kladné hodnoty, aj záporné hodnoty. Hej? Čiže keď tým bodom krúžime, tak on behá hore, dole, doprava, doľava a takýmto spôsobom ten pomer tých dvoch odvesien sa mení. Čiže to je vlastne ten pomer. A keď v pomere dostaneme nulu v menovateli, tak získame tie body nespojitosti, ktoré sú v grafe tu. Tak.